začínajú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić oznámil, že po hodnotení šéfa ruskej diplomacie Sergeja Lavrova je znepokojený ohľadom riešenia kosovskej situácie. Pred nami je ťažké obdobie veľkého nátlaku, ktorému sme vystavení, a hodnotenie Ruska nám pripomína, že musíme byť dodatočne obozretní, povedal Vučić po stretnutí s Lavrovom. Vučić avizoval návštevu Moskvy, kde sa stretne s prezidentom Ruskej federácie Vladimírom Putinom a po rozhovoroch s ruskou hlavou štátu odcestuje do Washingtonu na rokovanie s predstaviteľmi Kosova. Špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák v posledný deň svojej návštevy v Prištine na tlačovej konferencii sumarizoval zrealizované aktivity počas svojej návštevy Kosova. Povedal, že je presvedčený o tom, že boli vytvorené podmienky na skoré pokračovanie dialógu. Podľa jeho slov, každej úlohe vo svojej funkcii sa venuje naplno a preto aj v Prištine viedol konštruktívne a užitočné stretnutia s lídrami viacerých strán. V prvom rade Kosovo musí byť zjednotené a dialóg musí začať čo najskôr. Lajčák hovoril aj o konkrétnych dátumoch, krokoch a prioritách. O rovnakých témach sa bude rozprávať aj s Aleksandrom Vučićom v Belehrade, kde pricestuje budúci týždeň. Už 6 týždňov pribúda rovnaký počet prípadov nakazenia koronavírusom a denne sa odhalí 50 až 100 nových prípadov. Epidemiológ Zoran Radovanovič pre N1 povedal, že ho znepokojuje skutočnosť, že sa počet nových prípadov nezmenšuje. Podľa neho Srbsko nepatrí medzi krajiny, ktoré úspešne bojovali proti epidémii, a dodal, že máme veľmi tolerantný postoj voči tejto chorobe. V nedeľu 21. júna sa uskutočnia parlamentné voľby a Radovanovič pripomína, že voľby sú rizikové, lebo ide o zhromažďovanie veľkého počtu ľudí vo volebných miestnostiach a to predstavuje zdravotné riziko. Preto navrhuje, aby počas volieb bolo povinné nosenie rúšok a rukavíc a tiež používanie dezinfekčných prostriedkov. Občania Starej Pazovy budú mať možnosť v nedeľu 21. júna výjsť na voľby a vybrať si jednu z 9 listín, ktoré predložili kandidáti na lokálne voľby. Listina Aleksandar Vučić za našu decu nominovala kandidátov na všetkých 53 miest v lokálnom parlamente. Listina Izbor za našu obštinu Milan Turaňanin nominovala 37 kandidátov a Ivica Dačić SPS Jedinstvená Srbia Dragan Marković Palma má 36 svojich kandidátov. Po 19 mien nominovala skupina občanov Šáko Mosto a skupina občanov Hnutie za obec Nová Pazova Anna Pejovičová Stankovičová. 18 kandidátov majú listiny dr. Vojislav Šeše, Srbská radikálna stránka, skupina občanov Hnutie Podunajsko, aj za Kráľovinu Srbiu Darko Mačkiť a tiež Zelená stránka Dušan Kandič. Spolu 236 mien sa bude uchádzať o 53 miest v lokálnom parlamente. Podľa rozhodnutia pri schvaľovaní volebných listín pri mene každého kandidáta je uvedené aj miesto bydliska, rok narodenia a ukončená škola, respektíve zamestnanie. Na základe týchto informácií je zrejmé, že medzi kandidátmi je najviac diplomovaných ekonómov, je ich 27 a sú takmer na každej z 9 listín. Ďalej sú tu v početnom zastúpení inžinieri rôznych odborov, študenti, dôchodcovia a podnikatelia. Na listine Aleksandar Vučić za našu decu je najviac ekonómov, podnikateľov, manažérov, lekárov a zdravotných sestier. Sú tu aj profesori, právnik a inžinier a podobne. Listina skupiny občanov Šáko Mosto má medzi kandidátmi najviac študentov a ekonómov. Na listine Hnutie za obec Nová Pazova dominujú lekári, šoféri, je tu aj sociológ, právnik, technici a podobne. Na listine Izbor za našu obštinu Milan Turaňanin sú najpočetnejší obchodníci, podnikatelia, dôchodcovia, študenti a pracovníci v doprave. Listina Ivica Dačić SPS Jedinstvená Srbia Dragan Marković Palma má najviac diplomovaných inžinierov z rôznych oblastí, potom právnikov, ekonómov, manažérov a obchodníkov. Medzi radikálmi je najviac dôchodcov a robotníkov, ale aj dvaja inžinieri. Skupina občanov Hnutie Podunajsko má na listine najviac ekonómov a obchodníkov. Ďalej aj dvoch inžinierov a je tu aj zlatník. Na listine za Kráľovinu Srbiu Darko Mačkiť sú zastúpení ekonómovia Optik, vojaci v dôchodku. Zelená stránka má najviac poľnohospodárov, ale aj pracovníkov v administratíve a študentov. Zaujímavosťou je, že zo všetkých 236 kandidátov len jeden je diplomovaný politológ.
Predseda obce Stará Pazova dnes doručil 170 zmluv budúcim majiteľom bytov na Fruškogorskom sídlisku v Starej Pazove. Noví užívatelia bytov boli vybraní na verejnom konkurze. Byty sú súčasťou projektu riešenia bytovej otázky pre utečencov a prisťahovalcov a predseda obce pri tej príležitosti povedal, že obec ako spoločensky zodpovedná lokálna spoločnosť uložila veľa úsilia v minulom období, aby veľkému počtu ľudí, ktorí sa do Starej Pazovy prisťahovali v čase vojny z Chorvátska, Bosny a Hercegoviny, Kosova a Metochie, bola zabezpečená strecha nad hlavou. V rámci tohto projektu ide asi o 200 bytových jednotiek, vybudovaná je aj infraštruktúra a investovaných tu bolo vyše 2 miliónov eur s prostriedkou zahraničných investorov a komisariátu pre utečencov. Noví majitelia bytov čoskoro na slávnostnom podujatí dostanú aj kľúče a potom sa môžu hneď nasťahovať. Dnes od 9. do 11. hodiny maturanti základných škôl riešili testy z matematiky. Zajtra budú skladať kombinovaný test pozostávajúci z otázok z dejín, geografie, fyziky, chémie a biológie. Test zahŕňa 20 otázok a žiaci môžu získať maximálne 14 bodov. Na teste z materinského jazyka žiaci mohli včera získať 13 bodov. Žiaci absolvujú záverečnú skúšku v triedach, kde je maximálne počet žiakov 9 a výsledky testov budú zverejnené 8. júna o 8. hodine ráno. Gymnázium v Starej Pazove už zverejnilo mená najlepších žiakov v tejto generácii. Za najlepšiu štvrtáčku v školskom roku 2019-2020 bola vyhlásená Andela Mrďa a za najlepšieho športovca zvolili Sáru Opačičovú. Riaditeľ gymnázia Miroslav Opavsky včera večer na slávnostnom udeľovaní diplomov v Bielej budove gratuloval všetkým 102 mladým absolventom a zaželal im veľa úspechov. 10 žiaci získali aj VUK-ové diplomy. V noci a ráno na území Starej Pazovy napršalo okolo 15 litrov dažďa na meter štvorcový. V Novej Pazove to bolo 14 litrov, vo Vojke 13, v Golubinciach 10 a na Busiach 11 litrov na meter štvorcový. Na Petrovičovom Salaši napršalo až 20 litrov a v Surduku dokonca 32 litrov na meter štvorcový. Tieto neustále dažde neprospievajú jačmeňu, ktorý potrebuje ešte zo pár slnečných dní, aby úplne dozrel. Nábrežie lásky, to je názov štvrtej knihy Ranka Babiča, ktorú predstavil včera večer v knižnici Dositea Obradoviča v Starej Pazove. Kniha je výsledkom viacerých textov, ktoré sa zaoberajú niekoľkými literárnymi žánrami a sú tu motívy lásky, zvykov, dospievania, povedal recenzent knihy Rále Niševič. Na prezentácii knihy sa publiku prihovoril aj predseda Združenia spisovateľov Vojvodiny Jovan Zivlak. Program spestrilo vystúpenie orchestra Ládan Špricer z Golubiniec. V piatok očakávame polooblačné počasie, z rána viac oblakov, ďalej počas dňa by malo sa rozjasniť. Hodnotné teplomery od 17 do 27 stupňov a mierny vietor bude fúkať zo severozápadu. A nakoniec meninoví oslávenci, opäť sú to páni s menami na písmeno V. Dnes je v kalendári Vratislava, zajtra Voľnomil. Všetko najlepšie páni a všetkým príjemný zvyšok dňa.